štúdiu je so mnou europoslankyňa a dnes už aj politička strany Demokrati Lucia Ďuriš-Nikolsonová. Vítajte v relácii Na rovinu. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Poďme najprv k strane Jablko. Nebol to len taký marketing, aby vás bolo vidno, aby ste si posilnili nejakú svoju pozíciu pred vyjednávaním so stranami o voľbách a kandidátkach? No, ťažko odpovedať na takto položenú otázku. Marketing to určite nebol, ale to, že išlo aj o posilnenie pozície pri rokovaniach, o nejakom potenciálnom spájaní, to som hovorila od začiatku, pretože jednoducho, keď nemáte stranu, tak vás tí, ktorí majú stranu, akokoľvek malí sú, jednoducho neberú vážne. Čiže keby ste prišli na rokovania len vy ako osoba, tak by ste z nich získali menej, ako keď prinesiete celú stranu? Ale mne nešlo o to, aby som ja išla niekam ako osoba. Ja mám veľmi dobrú prácu v Európskom parlamente. Som tam veľmi spokojná a zostáva mi ešte celý rok mandátu. To znamená, že toto ani náhodou nebolo o tom, aby sa Nikolsonová niekde uplacírovala. Ja som, keď som odišla zo Sasky, tak začali sa okolo mňa zoskupovať rôzni šikovní ľudia, ktorí hovorili, že proste nemajú alternatívu a poďme nejakú alternatívu vytvoriť. Veď ja som to komunikovala veľmi otvorene. Ja som dlho hľadala lídra medzi rôznymi silnými mužmi, čo mi bolo aj častokrát vyčítané z rôznych aj z novinárskych kruhov. A napokon proste sa z toho stalo jablko. To prechádzalo rôznymi fázami, ako nabalovaním rôznych ľudí. Niektorí zostali až doteraz, niektorí odišli, ale momentálne máme v jablku okolo 130 ľudí a to už je skupina ľudí, za ktorú ja sa veľmi cítim zodpovedná a preto to by bolo úplne to najjednoduchšie, ponúkať samu seba, ale mne nešlo o to, aby som ponúkala samu seba. Ja sa snažím tu vybudovať proste nejakú stranu, ktorá už dnes má veľmi jasné línie. Prakticky čakáme teraz na tú registráciu. Na to, že ako teda budete fungovať v rámci Demokratov, ak by ste aj boli napríklad zvolení do Národnej rady, buď vy, alebo teda viacerí členovia, tak budete fungovať ako nejaká platforma Demokratov alebo v jednotnej nejakej strane. Ako si to máme predstaviť? Jablko bude štandardná politická strana, ktorá bude budovaná z dola. Našou ústrednou témou je teda tá reforma regiónov, preto my sa snažíme čo najviac ľudí prilákať práve z tých regiónov, ktorí rozumejú o tom, keď hovoríme o štrukturálnej reforme regiónov. To je jedna vec. Druhá vec je tá, že my sme nejakým spôsobom nesplynuli s Demokratmi ako so stranou. Jablko bude proste štandardná politická strana, ktorá sa bude na tom politickom trhu nejakým spôsobom formovať. Jablko nie je strana, ktorú sme zakladali len pre tieto voľby. Je to strana, ktorá má ambíciu tu fungovať. Máme tam kopec mladých ľudí, ktorí naozaj by chceli pôsobiť v tých veciach verejných na Slovensku, čo teda ja si veľmi vážim. Takže my sme nevytvorili žiadnu symbiózu s Demokratmi, okrem toho, že ideme na spoločnej kandidátnej listine, z čoho vyplýva teda aj to ďalšie pôsobenie, že ak by sa nám podarilo prekrúžkovať, čo teda preto sme si žiadali tie posledné miesta, toto je náš cieľ, aby sme sa prekrúžkovali, tak pravdepodobne vytvoríme jeden poslanecký klub spolu s ľuďmi z Demokratov. Ako to bude fungovať, povedzme, politicky a ideologicky, keď vy ste doteraz známa ako liberálna politička, Eduard Heger sa profiloval ako konzervatívec. Budete mať zhodu vôbec vnútri toho klubu na takýchto základných veciach? Tak práve preto my sme ani nešli do nejakého splínutia ako strany. My sme si chceli uzurpovať v tomto ako keby tú našu pôdu, na ktorej môžeme komunikovať tieto témy. Ale potom, čo aj Eduard Heger oznámil ďalšiu posilu na kandidátke Demokratov Dorotu Nuotovú, ako dá sa veľmi vážne teraz pochybovať o tom, že nakoľko sú demokrati ako takí konzervatívni. Ja som Eda Hegera vždy vnímala ako takého veľmi umierneného konzervatívca. Áno, ale chcel sa spájať s KDH, to tiež o niečom hovorí. No ale nevyšlo to a jednoducho pravdepodobne zvíťazila proste tá jeho umiernenosť. Napokon má tam pána Naďa, hej, bývalého ministra obrany, ktorý je podľa mňa celkom otvorený liberál. Bol tam aj Rásťo Káčer donedávna, ktorý ako keby spolu zakladal tých demokratov, čo tiež teda nemal problém aj verejne povedať, že napríklad je zaregistrované partnerstva. Ako pozrite sa, ja nemôžem a
nechcem vymazať samozrejme tú moju politickú minulosť. Ja sa hlásim teda k tým témam, ktoré som aj častokrát presadzovala na politickej scéne aj v parlamente. A napríklad registrované partnerstva bola jedna z tých vecí, pretože pre mňa dnes otázka nestojí, že či, ale kedy. Hej? Aby sme sa zaradili normálne do sledu tých krajín, ktoré pochopili, že je veľmi dôležité nedeliť občanov na dve kategórie. No ale demokrati hovoria, že nebudú otvárať vyslovene tieto kultúrne témy, že sa na ne nebudú sústrediť. Prečo podľa vás treba vôbec demokratov na politickej scéne? Prečo by nemali liberáli voliť Progresívne Slovensko a konzervatívci KDH? To sa musíte opýtať Eduarda Hegera, prečo išiel touto stranou. Ja mám preto isté pochopenie, pretože ja som tiež odišla z mojej ako keby alma mater strany, hej, z Osasky, a vytvorila som Jablko. Eduard Heger odišiel z Olano a vytvoril Demokratov. Keď si zoberiete dnes tie počty, tak prakticky nám je dosť často vyčítané, že ako keby trieštime tie strany, ktoré sa hlásia k tým demokratickým nejakým hodnotám. Ale keď si dnes zoberiete tie počty z prieskumov verejnej mienky, tak ja si myslím, že demokrati s tými posilami, ktoré sú dnes na tej kandidátke, vrátane Jablka a vrátane Jozefa Mihála, ktorého sme dnes akurát predstavili na tlačovke ako ďalšiu posilu, ktorý bude na 145. mieste tej kandidátky, ako keby taký prechod medzi tými demokratmi a Jablkom. Tak ja si myslím, že táto kandidátna listina, tak ako je postavená, môže zohrať ešte veľmi významnú úlohu v kreovaní ďalšej vlády, pretože ak sa všetci zhodneme teda z toho demokratického spektra na to, že si naozaj neželáme návrat Roberta Fica a naozaj si neželáme nástup nejakého pravicového extrémizmu, ktorý zosobňuje dnes republika, tak si myslím, že by mohlo práve takýmto spôsobom vzniknúť celkom sympatické zoskupenie, napríklad demokrati, Jablko na tej jednej kandidátke, Progresívne Slovensko a Saska. A posledná vec, ktorú k tomu poviem, že viete, hovorí sa o tom, že áno, mohli sme nevznikať, mohli sme sa pospájať, ale spájať sa môžete iba s tým, kto sa chce spájať. A áno, prakticky k tomu Saska, sa ešte dostaneme, prepáčte, tu sa áno, ešte, ale chcem zastaviť tam, čo ste povedali teda pred chvíľou, že vlastne Saska, PSK a tak ďalej, no tak ale nebudete si navzájom len vyjedať voličov, že vlastne nemôže to skončiť aj tak, že vlastne všetci zostanete mimo parlamentu, keď sa orientujete na toho istého voliča? Na tých istých, s jednými, s druhými, vy ste vlastne niekde tak v strede. To si nemyslím, pretože keď si zoberiete tie prieskumy verejnej mienky, tak ešte stále je tam veľká skupina nerozhodnutých voličov, ktorí stále hľadajú tú alternatívu. Doposiaľ prakticky pri tých vyprofilovaných stranách sa ako jedinou alternatívou javilo Progresívne Slovensko, ale mnohí ľudia majú z rôznych dôvodov problém s Progresívnym Slovenskom, napríklad aj kvôli tomu, že ten ich program ide viacej doľava v niektorých veciach, napríklad v tom, že tak trochu ako keby extrémne, ale teraz ja to hovorím v pozitívnom slova mysle, oni majú napríklad ochranu životného prostredia. Nie každý sa s tým vie stotožniť. To znamená, stále sú tu ľudia, ktorí hľadajú tú alternatívu. A ja sa domnievam, že tá kandidátka, teraz nehovorím o demokratoch ako takých, ale tá kandidátka môže predstavovať práve túto alternatívu, najmä ak si zoberiete, že spolu s Jablkom a spolu s Jozefom Mihálom tam prichádza prakticky najsilnejší sociálny tím. Ja nepoznám inú stranu, Saska určite nie, Progresívne Slovensko DETO, ktorý malo tak vypracovaný program v tej sociálnej oblasti so všetkými reformami, ktoré tam potrebujeme urobiť. A to je od reformy dôchodkového zabezpečenia až po reformu napríklad sociálnych služieb, opatrovateľky, domových sociálnych služieb, terénna opatrovateľská služba a podobne. A toto my máme tak mohutne zastúpené, že si dovolím povedať, že ľudia, ktorí hľadajú odpovede na reálne problémy ich každodenného života, to môžu nájsť práve na tejto kandidátke. Bela Bugár, ktorý je momentálne teda podporuje stranu Modrý s Mostom Hit v spojení, mi v tejto relácii tento týždeň povedal, že Eduard Heger podľa neho nie je schopný riadiť žiadnu politickú stranu, nemal by byť lídrom vôbec ničoho a mal by tie strany spojiť, ale neísť do volieb. To isté hovoria aj ďalší politici, s ktorými by ste sa teoreticky ešte mohli spájať, kde tie strany sú menšie, všetky by mohli mať záujem na spojení, ale oni hovoria, že Eduard Heger je pre nich skôr záťaž alebo reputačné riziko, že nechcú jeho ako lídra. Toto je pre vás otázka, ktorá je vyriešená alebo ešte bude otvorená?
Dnes sme sa o tejto otázke rozprávali, pokiaľ viem, ale mali by ste sa na to predovšetkým opýtať samotného Eduarda Hegera. Nerada by som hovorila za ňo, ale faktom je, že dneska sme sa na to pýtali spolu s Jozefom Mihalom a otázka lídra kandidátky, takto naširoko postavenej, je ešte stále otvorená. Takže myslím si, že tieto hodnotiace úsudky aj zo strany pána Bugára, ale aj mnohých ďalších, ktorí sa k tomu takýmto veľmi jednoznačným spôsobom vyjadrujú, sú podľa mňa trochu predčasné. Ako počkajme si na to, v akej forme tá kandidátka bude predložená a kto sa napokon stane volebným lídrom. Takže ak by napríklad podmienkou na spojenie s tými ostatnými menšími stranami bolo, aby Eduard Heger nebol lídrom, tak vy v tom zoskupení Demokrati, Jablko a ďalšie tie menšie strany ste ochotní to ponúknuť napríklad Mikulášovi Dzurindovi? Och, tak to ste ma naozaj teraz prekvapili, až dorazili by som povedala. Ja by som konkrétne mena v tejto chvíli nespomínala a nerada by som hovorila za Eduarda Hegera, iba opakujem to, čo som sa aj ja dnes pýtala a na akú odpoveď som na to dostala, že otázka toho, kto bude volebný líder našej kandidátky spoločnej, tak to ešte uvidíme. To je ešte otvorené. A v hre sú oveľa zaujímavejšie mená pri všetkej úcte k Mikulášovi Dzurindovi. Kto napríklad? No tak to si píšte, že to vám tu nepoviem. Ja si viem predstaviť nejakých ľudí, ktorí už niekam kandidovali, ktorí ešte nie sú uprataní na kandidátkach, alebo ktorí pôsobili v nejakých verejných funkciách, ktorí doteraz ale, povedzme, že lavírovali, odmietali, nedohodli sa a tak ďalej. Veď vieme napríklad, neviem, Robert Mistrík to skúšal sa dohodnúť na rôznych miestach. Nepodarilo sa to. Čo by ste ho povedali napríklad na pána Mistríka? Nebudem komentovať Roba Mistríka. Ja som sa s ním x-krát stretla, ja som mám veľmi dobrý vzťah, ale nemám potrebu komentovať to, že aké mená sú v hre. Iba hovorím, že otázka toho, kto povedie takúto veľmi dobre vystavanú kandidátku s množstvom odborníkov na tej kandidátke, je ešte stále otvorená. Kde vy vidíte ten potenciál, s kým by ste sa ešte mohli spojiť do volieb? Pretože tých strán, tých menších, nie až tak veľa, no tak skúsme povedať konkrétne, že ponúka sa teda už, tam boli aj nejaké rokovania, ktoré nevyšli s pánom Dzurindom. Vy hovoríte, alebo teda demokrati, že kde je vôľa, tam je cesta, ale zjavne zatiaľ vôľa z ich strany nie je. Vy to vidíte inak? Viete čo, otázka spájania teda rezonuje od začiatku prakticky, ako sa začali rodiť rôzne subjekty na tom politickom spektri, ktorý sa teda hlási k tým demokratickým silám. A čoraz viac vychádzali, s postupom času čoraz viac vychádzali články a rôzne komentáre, ktoré boli veľmi skeptické k tomu, že či sa to vôbec stane, ale stalo sa to. Odkedy sme teda my ohlásili to spojenie na tej kandidátke, sme dnes mali ďalšiu tlačovku teraz s Jozefom Mihalom, čo je obrovská posila, si myslím. A všetko je ešte otvorené, by som povedala. Pozrite sa, ja som mala rokovania veľmi príjemné, napríklad s pánom Mackom. Veľmi dobre vychádzam so Žoltom Šimonom, ako proste je to partia ľudí, s ktorými sa podľa mňa oplatí rozprávať. Keď sa pýtate mňa, ja som tu teraz za seba, ja nie som hovorkyňa Eduarda Hegera, tak vám môžem povedať, že áno, ja by som si to vedela predstaviť a bola by som veľmi rada, keby tieto menšie strany sa stretli na jednej kandidátke. Ale to hovorím sama za seba. Čiže so Žoltom Šimonom a s pánom Mackom to považujete ešte za otvorené. Teda mám tomu rozumieť tak, že nejaké rokovania tam prebiehajú, budú prebiehať? To som nepovedala. Povedala som, že mne by sa to teda veľmi páčilo. Ja tu nie som hovorkyňa Eda Hegera. Ale pán Heger to má povedala, na starosti. Ale povedala by som, že všetky tieto veci sú ešte otvorené a bavíme sa o tom aj medzi sebou. To znamená, nie je to niečo, čo by sme dali do nejakej poslednej zásuvky na našom stole, alebo že by sme na to zabudli. My si uvedomujeme, že každý hlas je dobrý preto, aby sa podarilo vytvoriť demokratickú vládu po tom 30. septembri, aby sme tam nemali Uhríka ako ministra zahraničných vecí a Roberta Fica ako už neviem koľkého premiéra v poradí, pretože toto je naozaj vec, ktorú nemôžeme dopustiť a tomu musíme podmieniť všetko. My sme sa k tomu takto postavili v Jablku. Ja keď som si išla sadnúť s Edom Hegerom, ja som sa s ním nebavila o tom, že ja chcem byť líderka alebo neviem čo. Ja som svoje ego schovala akože veľmi hlboko. My sme si vyrokovali 5 miest na tej kandidátke plus teraz Jozef Mihal, ktorý prakticky pre Jablko napísal veľmi dobrý program v oblasti reformy dôchodkov, odvodov a daní. Takže
aj na tom je vidieť, že my sme boli veľmi akože reálni, s nohami na zemi, my sme si nepýtali nič, čo by sme mali pocit, že by nám nepatrilo, alebo že by sme si uzurpovali príliš veľký priestor. A ja si myslím, že keby sa každý k tomu postavil takýmto spôsobom, tak by sme boli schopní vytvoriť niečo, čo by reálne mohlo zabodovať v tých septembrových voľbách. A potom by bolo možné aj postaviť blok napríklad so Saskou, keď prejde teda 5%, v tomto im ako reálne držím palce, lebo si uvedomujeme, že budeme potrebovať aj partnerov. A napríklad Progresívne Slovensko, bolo by to určite lepšie ako, ja neviem, strany, ktoré sa tiež skloňujú, hej, ako napríklad Smerodina a podobne. Ja si myslím, že toto by bola veľmi sympatická skupina ľudí, kde nájdete odborníkov na rôzne oblasti a boli by sme schopní spustiť také reformy, ktoré Slovensko potrebuje. My máme na Slovensku 20 miliard eur z fondov Európskej únie, či už z plánu obnovy alebo z viacročného finančného rámca. V živote, nikdy v živote, historicky sme na Slovensku nemali toľkoto peňazí. Je veľmi dôležité, aká vláda, či to bude proreformná vláda, ktorá vznikne potom 30. septembri, pretože ak by sa tie reformy naštartovali, Slovensko sa môže dostať z toho rebríčka, kam sme sa prepadli prakticky vo všetkých hodnoteniach, či už EÚ alebo OECD, a mohli by sme sa pridať k tým úspešnejším krajinám. Prečo nie je Eduard Heger v tomto skôr prekážkou? Lebo to je to, čo hovoria tí ostatní politici a ľudia si ho tiež spájajú s tými neúspechmi tejto vlády, alebo teda tej predchádzajúcej, pretože bol premiér, pod jeho rukami sa tá vláda rozpadla, predtým kryl chrbát Igorovi Matovičovi, ktorý bol extrémne nepopulárny a doteraz je. Vy osobne to ako vnímate? Mal by byť Eduard Heger lídrom alebo nie? Ja si myslím, že aj on to vníma jednoducho reálne. Ja nemám vôbec žiadny záujem sa pridávať proste k takejto kritike Eduarda Hegera. Eduard Heger nie je to zlo na tej slovenskej politickej mape. Eduard Heger je veľmi slušný a umiernený politik, ktorý možno v istých momentoch sa mal rozhodovať rýchlejšie a tak, ako sa proste na premiéra v tom čase patrilo. Faktom ale je, že nikto z nás nebol v jeho topánkach. Nikto z nás nemal z jednej strany Igora Matoviča a z druhej strany Richarda Sulíka. Proste to nebola veľmi jednoduchá pozícia. Prišla vojna na Ukrajine, energetická kríza a tak ďalej. Bolo treba hasiť veľmi veľa vecí, ale ja to akože nechcem hodnotiť, pretože ja som nebola v jeho topánkach. Ja som nebola v jeho koži. Ja vám neviem povedať, že či ja alebo niekto iný by sa proste zachoval v tej chvíli inak. Čo tým chcem ale povedať je, že ja som dnes na takto položenú otázku, či je otázka lídra kandidátky demokratov, kde je dnes aj jablko a preto mi na tom záleží a preto sa na tom pýtam, či je to ešte otvorená záležitosť, na čo mi bolo povedané, že áno, je to otvorená záležitosť a toto je to dôležité memento a toto je aj ten dôležitý odkaz pre tých, ktorí už teraz vynášajú tieto hodnotiace úsudky podľa mňa príliš rýchlo, pretože tá kandidátka ešte nie je odovzdaná a na tej kandidátke ešte môže dôjsť k významným zmenám. Rozumiem. Vy ste jediná, ktorá dlhodobo hovorí konzistentne, že ak nebudete mať v prieskumoch pred voľbami dostatočný počet, teda nechcem povedať, že hlasov, ale dostatočnú podporu, že by ste to mohli vzdať, teda odstúpiť z volieb. Ako to bude teraz, keď vlastne ste už súčasťou demokratov? Platí tento sľub len pre vás, že vy by ste sa vzdali toho miesta na kandidátke, alebo celá strana demokratí, alebo ako to máme čítať? Ja som bola veľmi konzistentná v týchto vyjadreniach, keď som zastupovala Jablko. To bolo aj pravda, že v momente, ak by sme my ako Jablko predložili kandidátku a jednoducho by to nevyzeralo na nejaký rýchly postup v tých preferenciách, tak sme boli odhodlaní vzdať sa účasti vo voľbách a teda odporúčiť nejakú inú zo silnejších strán, ktoré sa budú uchádzať v tých septembrových voľbách o priazeň toho demokratického voliča. Tá situácia je dnes taká, že my nie sme predkladateľmi tej kandidátky. Predkladateľmi kandidátky sú demokrati. Ja som toto povedala na začiatku Edovi Hegerovi, teda, že my sme dali takýto prísľub a netreba to veľmi siliť, ale faktom je, že odvtedy ako keby sa stal sled nejakých udalostí. Poprvé, ja prinesem kvalitných ľudí za Jablko na tú kandidátku. Ľudí, ktorí majú vo svojich oblastiach nejaký výtlak, plus teda objavuje sa tam meno Jozefa Mihála, ktorý je veľmi dôležitým hráčom na tej slovenskej politickej scéne, odkedy vlastne nastúpil. A je fakt, že je len veľmi málo ľudí medzi politikmi, ktorí prešli takou dlhou politickou kariérou a ponechali si také čisté meno odborníka ako Jozef Mihál. A ja si myslím, že keď je takto postavená dnes tá kandidátka, ktorá ešte stále nie je uzavretá, ešte stále je otvorená,
ešte sa tam môže tam dôjsť k rôznym posunom. Ja som si dnes takmer 100% istá, že dokážeme pokoriť tú 5% hranicu a teda nebude na stole prepad žiadneho hlasu demokratického voliča. Keď hovoríte takmer na 100%, tak to znie, že to nie je úplne naisto. Čiže čo by sa muselo stať, aby ste nakoniec z tej kandidátky odstúpili, ale to je opäť tá istá otázka, že či iba vy osobne a Jablko, alebo by ste tlačili na to, aby demokrati celkovo to vzdali, lebo to by asi nepomohlo ničom, keby vy ste odišli a demokrati by ďalej kandidovali, hrozil by úplne rovnaký prepad hlasov. Je to otvorená otázka pre nás z našej strany, o ktorej sa budeme baviť krátko pred voľbami, tak ako som ja od začiatku konzistentne tvrdila a dnes vám to tu aj potvrdzujem, že my veľmi citlivo budeme sledovať ten vývoj tých preferencií tej kandidátky, ktorú predstavujeme, teraz spoločnej kandidátky a rozhodneme sa krátko pred voľbami. Rozumiem. Dobre, ešte by som sa vás opýtal na to, že čo vlastne prežívate, keď pozorujete ten prerod vašej pôvodnej materskej strany SAS, teraz sa rebrandovali na Saska a ich komunikácia vyzerá úplne inak. Richard Sulík zase vytiahol tému migranti. Ako to sledujete, čo si o tom myslíte? Áno, začnem od toho konca. Ten migračný pakt, ku ktorému vlastne rada včera schválila svoje stanovisko pred blížiacimi sa trialógmi. To mi je veľmi ľúto, lebo ja som si myslela, že toto má už Richard Sulík a Saska za sebou takéto strašenie, lebo to je to, čo teraz robí Robert Fico. A ja si myslím, že úlohou všetkých serióznych strán, ktoré sa uchádzajú o priazeň toho demokratického voliča, by malo byť to, aby sme nesadli nálep Robertovi Ficovi, aby sme nešli touto populistickou cestou, pretože tu nie je vôbec na mieste strašenie nejakou migračnou krízou. Predpokladám, že Richard Sulík vie, že ten migračný pakt sa rodil 8 rokov, veľmi dlho, od tej migračnej krízy, ktorá bola v 2015 a 2016. Ja som vtedy mala problém s tým v Saske a veľmi výrazne som to komunikovala aj smerom von, že straší ľudí touto migračnou krízou, pretože som sa naozaj domnievala, že toto je parketa, v ktorej môžu excelovať proste iba politici typu Roberta Fica. A je mi veľmi ľúto, že teraz zažívam také déjà vu, pretože toto by podľa mňa seriózna strana, ktorá má program, ktorá má ľudí a myslím si, že takou Saska je. Myslím si, že k tomuto by sa nemala utiekať. Neviem, čím to radí ten nový pán od Babiša alebo či to je z hlavy Richarda Sulíka, ale veľmi by som ich chcela vyzvať, aby sa proste neprikláňali k takémuto hlúpemu strašeniu ľudí, pretože ten migračný pakt je práve legislatíva, ktorá má zamedziť tomu, aby tu vznikla nejaká nová migračná kríza a keby náhodou vznikla, pretože my nevieme úplne ovplyvniť dianie v krajinách tretieho sveta, tak aby Európa na to bola pripravená a aby sa nestalo to, čo sa stalo v 2015 a 2016, že sme na to jednoducho pripravení neboli. Pokiaľ ide o ten ich rebranding, že sa teraz volajú Saska, ja vám poviem len toľko, že napriek všetkému im držím palce. Lebo neviem, čo iné na to povedať. Ako ja si myslím, že oni určite majú aj kvalitných ľudí. Prepačte, kto sú tí ľudia? Už ste to povedali druhýkrát, ale mne sa zdá naopak, že vlastne z tej strany všetci odchádzajú. Vrátane vás, keď si spomeniem, kto bol v strane SAS pred 10 rokmi, tak už tam nikto nie je. Či už pán Poliačik, Miškov, Kolár, no, napadá mi množstvo mien, pán Mihál samozrejme. V tej strane nikto nezostal z tých pôvodných ľudí. Tak kto sú tí kvalitní tak ľudia? Zostal tam Richard Sulík a evidentne sa to všetko točí okolo neho, ale teraz myslím predstavili nejaké svoje týmy, s ktorými idú do volieb. Ja tu teraz nie som preto, aby som robila kampaň pre Sasku, samozrejme. Ale ja som rada, že sa nemusím ako keby podieľať na tom rebrandingu. Pretože ja si rada zapamätám SAS takú, akou bola, keď v roku 2010 vstupovala do toho ringu a takto si ju chcem navždy pamätať. Ešte úplne posledná vec. Vy ste spomenuli, že vašou stranickou prioritou je reforma regiónov. Čo presne si po tým máme predstaviť? Lebo to je taká téma, ktorú vždy niekto opráši z nejakej strany a vždy je debata o tom, že čo tým myslí. Naposledy aj Andrej Kiska to tvrdil a hovorí sa tu o nejakých možných zmenách volebného systému, že aby tie regióny boli reprezentované v Bratislave.
Čo tým myslíte vy? No, problém je, že všetky tieto ostatné strany, tak ako ste povedali, to oprášili a mali to niekde v programe. My to od začiatku komunikujeme ako našu ústrednú tému, pretože ak sa pozriete na to, ako zlyhávame v školstve, vo vzdelávaní, ak sa pozriete na to, ako zlyhávame vo veľkej miere aj v tom zdravotníctve, ak sa pozriete na to, ako absolútne zlyhávame v oblasti sociálnych služieb, ktoré sú absolútne nefunkčné na Slovensku. Toto všetko sú prenesené kompetencie a problém je, že tá decentralizácia nikdy nebola dokončená. To znamená, ten prenos kompetencií na tie regióny nikdy nebol u nás dokončený aj s tým, aby sa preniesol aj balík peňazí. Dobre, a to znamená, že to je niečo iné, ako keď niekto hovorí, že zmením volebný systém, samozrejme, tak, aby regióny boli reprezentované v Bratislave. Vy to chcete naopak, samozrejme, vy chcete, aby tá moc, ktorá je riadená z Bratislavy, bola viac v regiónoch. Preto sa to volá štrukturálna reforma regiónov, preto sa tomu hovorí, že to je matka všetkých reforiem, pretože aj keď sa pozriete napríklad na to vzdelávanie a na to, jak sme hodnotení, že naši študenti sa prepadávajú vlastne už úplne na úplný koniec tých rebríčkov v PISA a podobne, tak tam sa darí školstvu, tam sa darí vzdelávaniu, kde sú tie štáty decentralizované, napríklad vo Fínsku, keď sa pozrieme aj v rámci Európskej únie, ale keď vidíme z Európskej únie, tak napríklad Švajčiarsko je výrazne decentralizovaná krajina, ktorej sa veľmi darí, ale urobili to napríklad aj Poliaci. A teraz ja nejdem hovoriť o tom, že a akým spôsobom tam vládnu a tak ďalej. Skúste ale konkrétne povedať, že čo si pod tým má bežný volič predstaviť, že o čom teda bude sa rozhodovať decentralizovanie a nie centralizovanie. Lebo opačná, tá druhá strana tej istej mince by mohla byť, že si ľudia povedia, že teraz čo si budú všetci robiť to, čo chcú? No, problém je, že pri hodnoteniach napríklad OECD, ktoré riešilo rozdiely v regiónoch, tak napríklad Slovensko skončilo na posledných priečkách spolu s Mexikom. Pretože my máme obrovské regionálne rozdiely. Hej, a porovnávali nás s krajinou, ako je Mexiko, ktorá je ako neporovnateľne väčšia, kde porovnávali ako Mexico City vlastne s tým vyľudneným zvyškom Mexika. Na Slovensku porovnávali Bratislavu so zvyškom regiónov, ktoré sa nám tiež vyľudňujú. My potrebujeme preniesť kompetencie na regióny, ale nie len kompetencie, ale aj peniaze. Napríklad ktoré eurofondy. Kompetencie? No, ja vám to poviem napríklad na tom, ako by mali byť koncipované výzvy. Tie výzvy by mali byť koncipované tak, že ten prenos kompetencií pôjde na regióny a v regiónoch, napríklad na úrovni žúb našich, sa budú vypisovať výzvy pre reálne potreby tých regiónov. Nie tak, ako to je dnes, že niekde na Miri sa proste vypíše výzva, do ktorej sa tie regióny nezmestia, pretože oni nedokážu tak napísať podmienky tej výzvy, aby tie podmienky spĺňali všetky regióny na Slovensku, pri tom, aké sú obrovské ich rozdiely a aké sú obrovské ich potreby. Jednoducho, toto sa nedá urobiť, toto sa snažíme 30 rokov robiť na Slovensku a nefunguje to. Poliaci to urobili veľmi dobre, veľmi dobre cez tie vojvodstva. Presne toto urobili, preniesli tie kompetencie aj pri prerozdeľovaní eurofondov. Lenže viete, to nie je len, že toto sa týka len eurofondov, pretože si zoberte, že tie eurofondy, to sú jediné investičné peniaze, ktoré dnes v tejto krajine máme. A pozrite sa, ako to dopadlo. My máme 4,5 miliardy nevyčerpaných zdrojov. Ja nerozumiem, ako je to možné a možno je to práve preto, že jednoducho neboli schopní ani naplňať ten harmonogram tých výziev, ani pri tých výzvach riešiť potreby tých, pre ktorých sú tie peniaze určené a to sú predovšetkým regióny. No a v tých regiónoch to môže vyzerať aj tak, ako vy ste spomenuli napríklad Fínsko. A oni nemajú také tradičné obce maličké, ako máme my. My máme na Slovensku tisíce malých obcí. Vo Fínsku napríklad majú municipality, áno, ktoré sú ako keby nejaké združené obce. Môžeme si to predstaviť tak, že všetky obce okolo Zemplínskej Šíravy by napríklad mali len jedného starostu a ten by už vedel požiadať o väčšie eurofondy alebo väčšie nejaké investície. Jednu úradovňu, áno. Áno, ale toto je extrémne nepopulárne. Toto, keď poviete, že idem zrušiť obec Špačince, tak sa vám všetci Špačinčania postavia, že ale my nechceme, aby ste nám zrušili Špačince. Vy môžete tie podmienky. Toto navrhujete, aby sa tie obce zlúčili? Alebo to bude čo je vlastne tá konkretizácia toho, keď hovoríte o niečom takomto? To bude prirodzený vývoj, samozrejme, ako budú sa vytvárať prirodzene takéto spájanie obcí, pretože to bude práve pri tých podmienkach prenosu tých kompetencií. Jednoducho niektoré obce pochopia, že nie sú schopné ako naplňať tie kompetencie sami o sebe a preto sa bude prirodzeným vývojom, presne takisto, ako to bolo vo Fínsku, tam to bolo tiež veľmi podobne nastavené a prirodzeným vývojom sa stalo, že začali vznikať presne tieto municipality, ktoré mali spoločné úradovne a spoločne naplňali vlastne litery zákona a prenesených kompetencií. Ale musí to ísť aj s financiami, samozrejme.
Ďakujem vám za rozhovor. Ďakujem vám pekne.